Takže čauko, ja vás vítam u nového videa, keďže som aktívny hráč online stolových a hazardných hier, tak ma napadlo, prečo na tento kanál neprivítať aj Rocket League, keďže hrávam to pomerne často, nie som v tom najlepší, upozorňujem. Samozrejme, chcel by som si zahrať ranky, keďže môj rank v 1v1 je gold, hej. Akože 2v2, 3v3 úplne v pohode, dokážem vytiahnuť na Diamond, som tam platina teraz, platina 3, ale v tých 1v1 je to troška problém, lebo tam sa väčšinou warmapujem. Takže dneska by som to chcel zmeniť a zahrať si, čiže poďme na to. Naša prvá hra sa hľadá, máme už aj nájdeného súpera, nie som najlepší, hovorím znova, čiže nečakajte odo mňa teraz nejaké výkony, že budem robiť flip resety alebo napríklad takto, že kickoffy budem triafať, lebo hej, stále som platina normálne, tuto som gold. Samozrejme, mohol by som to zvládnuť, lenže proste sa stane aj také. Toto som chcel povedať, že sa stane aj také, že proste misnem airroll. Proste misnem airroll, takže mi to nespraví speed flip a čavo si proste ide rovno na kickoff. Čiže ako je, hej, viem, že to je moja chyba. Nebudem sa tu onývať, vyhovárať sa. A poďme to sa troška fokusnúť. Snažil sa mi zobrať boost. Ja mám open net, ktorý misnem, samozrejme. Aha. Dobre, idem sám na bránu. Plná pohoda. Takže je to 2-1. Dúfam sa to zlepší v môj prospech. Kickoff vyhratý, stíham boost. Flick, ktorý nevyšiel, to má čávo. Ja mu to skúsim zo steny zobrať. Pôjdem hore, boom, rovno strel na bránu, misnutá. Zoberiem si ju ku sebe. Keby nemyslujem airroll, zasa som ho myslel, tak si ju skúsim takto zobrať. Môže to byť aj tým, že tento Xboxový ovládač mám naozaj dlho a nedotočievajú sa mi tie airrolly. Airroll left úplne v pohode, ale keď idem na airroll right, s ktorým vlastne robím speed flipy a strieľam, tak sa mi niekedy nedotočí, lebo ten vlastne používam najčastejšie. Je to 2-2, taký priemerný gól. Teraz napríklad som sa musel otočiť s tým arrow left, aby sa mi vlastne dotočilo auto, lebo neverím už tomu right, že by som sa dotočil hen tak. To 50, počkám si, budem to pušovať, zoberiem si ju na druhú stranu, posuniem si ju na stenu, Čavo ju má, dobre, to môžem, plná pohoda. Zoberiem im Čavovi, Čavo dezorientovaný, vôbec nestíha, čo sa deje okolo neho a ja to vystrelím na bránu a je to gól. Také ľahké to je. Akože hej, netriafal som lopty na začiatku, ale je to moja prvá hra, hneď som zapol ranky. Ja som si zmyslel, že idem natáčať Rocket League, postavil som sa z gauča a išiel som natáčať. Čiže nesúďte ma. Dobre, mám loptu, open net, ešte ju troška doťuknem, nech mám istotu. To 4-2, takže super, už sa cíti, takže speedflip na kickoff, nie, samozrejme mi nevyšiel, Čavo išiel rovno na loptu, tak bohužiaľ, už to asi nebudem pušovať tie speedflipy na kickoff, kým nebudem mať normálny ovládač, lebo sa mi to neoplatí, seknem ma v strede speedflipu, speedflipy asi budem používať iba rekreačne, keď sa budem pohybovať, to som mohol fliknúť, Čavo netrafil loptu, počkáme čo urobí. Nebudeme to hrotiť. Nebudeme mu chaseovať každú loptu, ako to niektorí milujú robiť mne. Ja taký nie som, ja si radšej počkám a pôjdem na istotu. Zoberiem si ju hore. Doťuknem. Ako tieto základy mám, hej. Som platina 3. Ale zasa, aby som tu nejaké... dal som. Dobre. Zasa, aby som tu robil nejaké fakt haluzárny, že by som tu mastiflikoval alebo takto, tak na to... Fú. To by som musel byť veľký frajer, aby sa mi takéto podarilo. Ja som si cúvol, pekol som Čava a ďalší gól. Takže pohoda.
Ideme na kick-off. Ja to skúsim znova speedflipnúť. To sa mi podarilo, ale myslel som loptu. Nečakal som, že sa mi to podarí, preto som išiel z takého uhla, aby som to keď tak mohol zachrániť. Ja pôjdem takto, chaseujem Cháva, on mi nechal loptu a ja už to vlastne môžem len doťuknúť. Nestíhal vôbec. Môžeme sa pozrieť, kde bol. Išiel si radšej po boost, aby skôr ako keby bránil loptu a myslel si, že to stihne a ja bez boostu som to tam vlastne iba doťukol. Tiež zvyknem robiť takéto chyby, ale teraz som fokusnutý hlavne kvôli tomuto videu. Takže vyhratý kick-off. Lopta sa odrazila, nejdem po nej letieť, počkám si. Myslel som spracovanie, Cháva má de mne. Aspoň mám čas. Dobre, fake. Dobre, ide na stenu. Skúsim ju nejako odpáliť hore. Ceiling, to sa neoplatilo. Dobre, Cháva confused, úplne nevie čo robí. Ja ho demnem. Mám čas, kým sa spawne. Ja si ju doťuknem 50 a už len z rohu na ceiling. Nie, dobre, už sa veľmi haluzím. Veľmi nízko som bol. Cháva mi prenecháva loptu, dobré. Ja letím, prehodím ho a rovno do brány. Poďakujem mu, že mi prenechal loptu. Nemalo to byť toxické. Malo to byť, že great pass. Takže, tak, 8-3. Hovorím, ja sa... Dobre, teraz mi to nevyšlo. Prečo mi príde, že všetky góly, čo zatiaľ dal, boli kick-off? Za to, že mne nevyšiel speedflip. Dobre, na týchto naozaj radšej budem opatrnejší a pôjdem normálne. Kick-off vyhratý. Ja sa neotočím. Cháva ide na bránu. Ja mu to vyblokujem. Ide to na stenu, to mám. To bolo zbytočné z mojej strany. Chcel ma demnúť, nevyšlo mu to. Dobre, troška ho poposúvam. Cúvnem si a mám open, ktorý misnem. Tak to skúsim doťuknúť takto. Čo pôjde, vybráni. Ja si skúsim posunúť dozadu, nech mám viacej času na recover. Dobre, takto. A ja ho tam vlastne už iba doťuknem. Nie som veľmi mechanický hráč, skôr takto, že na istotu. Taktiež nepušujem lopty každú sekundu, že za 3 sekundy zomrem, keď nehytnem loptu, lebo potom sa môže stať, čo už ani nehrá. Potom sa môže stať presne také, že ja sa dojebem a Cháva získa loptu. Takže vlastne už ani nemusíme hrať, lebo to vzdal. GG, prvá hra vyhratá. A poďme sa pustiť rovno na ďalšiu, nebudeme to zdržovať. Ďalšia hra je tu. Našlo nám to aj Cháva. Nepôjdem len tak na kick-off so speedflipom. Zoberiem to radšej normálne. Cháva vyhral kick-off. Ja pôjdem rovno pred bránu. Počkáme, čo urobí. Cháva čaká. Dobre, toto mám. Až by vás to náhodou zaujímalo, ja túto hru hrám už... 2019, hej. Môže to byť, že 2019. Medzi tým som vymenil 3 účty. Na Playku 2, lebo som jeden zabudol. Jeden je od roku 2021. A tento Xboxový, ktorý mám teraz, to som pekne myslel. Ale to by som mohol mať. Dobre. Ale tak to bolo, že ja som mal medzi tým strašné pauzy, že ja som potom ani nehrával hry veľmi a vlastne teraz to hrám aktívne zasa pol roka, Rocket League, takže hrám to, čo je, 2025, no tých 6 rokov to hrám, ale aktívne asi 3, 4 možno, 4 roky to budú, čo to hrám fakt, že aktívne, až nerátam tie pauzy, lebo tam boli fakt, že tie polročné pauzy. Doťuknem, Cháva to má, ja sa skúsim rýchlo recover. To mám. Dobre. To nemám. Ja to skúsim rýchlo backupnúť. To mám. Snažím sa ísť iba rovno. Ja sa to spracujem. Zoberiem si to na stenu. Prehodím ho. Cháva to chytí. Ja si idem po boost, ktorý nezoberem. Zoberiem si tentok.
Počkám, čo urobí. Ja mu zatiaľ zoberiem tento boost pre istotu. Snažil sa ma fejknúť. Ja počkám. Zoberiem ju. Zobral mi ju on. Netrafil loptu na stene. Ideálna šanca. Čavo mi ju pásne. Nepásne. Snaží sa ísť dopredu, ja mu ju zoberiem. Mám ju perfektne na stene, ja ju odpálim. Nemám druhý jump, takže si počkám. Počkám, čo urobí. Skúsim bez boostu takto troška poškádliť. Zoberiem ju ďalej. Čavo sa... Aha, dobre. Chcel som povedať. Čavo sa vytrtkal v bráne. Napadlo ma slovo. Ja ho zase odpálim hore. Počkám si. On mi ju pásne. Ja ho prehodím, fake. A je v bráne. Prečo som povedal vytrtkal? Spadol, no v bráne, vydrbal sa. Chalán, čo mám s ním? Nemôžem ho držať za ručičku. Ideme na kick-off. Nebudem to riskovať, nepôjdem za speedlipom. Radšej si ju zoberiem takto. Dobre. Čáva som prehodil. A gól. Samozrejme, bolo by to iné, keby hrám proti svojmu ranku, ale ako hovorím, tuto som gold. V 2v2 som platina 3, v 3v3 som platina 3. Takže dúfam to púšťam na Diamond. To keď tak ďalšie video bude aj s mojim kamarátom, s Benim, s ktorým natáčam Fortnite. A tam to budeme skúsiť pušnúť na Diamond. Ale zatiaľ mi to takto vyhovuje. Nemám silných súperov v tomto golde, takže mi to ani veľmi nevadí. Aj keď mohla by tam byť tá platina aspoň. Lebo som gold 1. Dobre, toto môžem, čau masov. Keby nenatáčam video, tak to forfeitnem hneď. V tej sekunde, ako som toto urobil, nechápem, ako som to myslel. A pozriem sa na to. Jaj. Veľmi som sa sústredil na to, že ma chce bumpnúť. Nevadí, ideme na kick-off. Ja odrazím. Vyhratý kick. Zoberiem mu boost. Dobre. Dobrá 50. Neviem prečo to urobil. Kick-off. Hneď. Vyhral 50. Ja takticky sa hneď vrátim dozadu. Čau, mysel loptu. Ja si ju spracujem. Zoberiem si ju na stenu. Nestíha ma. Dobre. Zoberiem si ju hore. Ja to skúsim ceiling shotom rovno do brány. Takže zobral som si hore na stenu, otočil som sa aerolom left a aby som sa nahol presne, aby som trafil na bránu. Samozrejme nebolo to 100%, lebo som bol vo výške, čiže som sa nevedel akurát namieriť, ale našťastie to vyšlo. Ja si ju znova zoberiem na stenu, znova spravím to isté, dúfam to čáva nebude čakať, ja si ju podoberem, ceiling shot vyšiel zasa. Čo je super. Vždycky ma to tak zahraje pri srdiečku, keď mi to vyjde. Podvihol som si ju, keby náhodou chce vyletieť a máme tu forfeit. Čiže ďalšia hra vyhratá. Poďme sa pustiť ešte na jednu. Máme tu tretiu a poslednú hru. Už aj tak natáčam cez 15 minút. Ešte to budem strihať. Takže týchto 5 minút by... Opa. Dobre. Týchto 5 minút by k tomu mohlo byť ideálne. IVXN Barca. No tak podo mňa. Ukáž, čo je v tebe. Ja ju nenechám ísť pred bránu, loptu. Prehodím si ho. Idem rovno na stenu. Počkám si. Lopta mi ide ideálne. Ja ju skúsim touchnúť. Rovno pred neho. Zase mi nevyšiel speed flip. Musím silnejšie troška stláčať. Dobre. Som ho vybránil. Spracujem si. Nebudem tu lietať zbytočne. Čavo ju má, nemá. Dobre, spracujem si ju. Čavo mi to chytí. Mohol som si vypnúť ballcamu, nech vidím viacej toho, ale nenapadlo ma to v tej sekunde. Počkám na Čava, čo urobí. Postavím sa pred brán. Eteknem. Čavo je stále pri mojej bráne a ja už mu idem na jeho. 1-1. Myslím si, že super. Čavo je tam za mňou. Pokazil to, ja som to využil. Moja najobľúbenejšia taktika, ktorú nemám rád, keď robia proti mne. Kick-off vyhratý. Aj keď ten speed flip vyzeral strašne. Prehodím ho. Skúsim ísť na stenu. A vyšlo mi to.
odrazil som sa vlastne z tej ceilingu som sa odrazil, aby som sa dostal pod loptu, lebo som videl, že tú loptu som si popol veľmi vysoko a aby som mal viacej priestoru pred tou bránou, že kam ju môžem trafiť, lebo keby som v takej výške a snažím sa ju trafiť, tak pravdepodobne trafím brvno. Čavo vyhral kick-off, ja to takticky rýchlo vrátim, recover. Nastavuje sa na strelu, tak uvidíme, čo z toho bude. Teraz bude strieľať. Overené. Ja to vybránim. Čavo sa snaží to prehodiť na druhú stranu, aj keď úplne zbytočne, keďže tu vôbec není. Ja si ju znova zoberiem na stenu. Popnem si ju. Zase je veľmi vysoko, ale teraz nám to vyhovuje. Čavo to má, lebo som to dal na ňo. Čím ďalej ste od jeho brány, od superovej, tak aspoň ja som si to všimol, že čím ďalej ste, tak tým sa vám viacej oplatí, čím je lopta vyššie. Keď máte loptu vyššie, napríklad ste pri svojej bráne a chcete spraviť ceiling shot, tak sa vám oplatí, keď je tá lopta naozaj vyššie. A toto som spravil úplne zbytočne, len som sa zarozprával. A teraz som ho ešte úplne zbytočne ešte nechal loptu. Dobre. Nevadí. Nič sa nedeje, 2-2. Kickoff som prehral, lebo som ho misol. Idem rovno netekovať. Nebudem si zbytočne chodiť na druhú stranu po boost, keď musím. Čavo nehrá, čiže mu tam môžeme rovno pacnúť jeden goal. Prečo nehral? Čo mu je? Aha, má ping. Jasne, chápem. Ale s takýmto pingom by mohol hrať. Nemá disconnected, dúfam. Je to ESOTO 2019. Tak poď. Stále nehrá. Halus. Free goaly. Už má aj packet lost. Teda myslím, že to červené. A už mu naskočil ping. Čiže teraz na 99% by mal ísť aj on na kickoff. Alebo vyhrám. Aj tak sa dá. Takže ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Až ste to dokúkali až sem. Som Goal 2. Veľmi by ma potešil odber, like, nejaký komentár. Môžete si všimnúť Platina 3, Division 4, Platina 3, Division 1 a toto Goal 2. Až by vás náhodou zaujímalo MMR, mám 769 a v kasuáloch 918, tam sa mi darí samozrejme troška viacej. Takže ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čauko.